Hello everybody, vítam z tohto videa z hry 99 dní v lese a dneska sa pokúsime postaviť si farmu v tejto hre. Najprv idem naťažiť pár stromov, dal som oheň na dvojku a teraz sa idem posnažiť naťažiť také ďalšie drevo a potom pôjdem pozrieť dáke bačky, aby sme mali dáko viac miesta. Za chvíľku dám oheň na trojku a dokým dám oheň na trojku by som mohol poprosiť o like a odber pri tomto videu. Bol by som za to veľmi vďačný. Oheň máme na trojke a teraz idem pozrieť ten dáky vačok, ale asi som sa vybral zlým smerom. Ak budeme chcieť farmu, tak budeme musieť zbierať dáke kvety, aby sme mali aj čo sadiť. Poberiem tu dáky koul a pôjdem pozrieť dáky dom, ale zatiaľ som žiadny nenašiel, ale to je dáke divné. Asi som šiel zlým smerom, neviem či sa to dáko pomenilo, ale tuto vedľa domu mám rovno stajňu, to normálne nebýva. Má si ťažiť zatiaľ, také zajace zabijem. Noha, aspoň môžeme traderovi zajtra dať tú nohu a máme dáke to jedlo. Idem zabíjať pár zajacov. A ďalšia noha, no máme dve nohy. Neviem ako to chcem využiť, ale nevadí. Lepšie by bolo, keby nám padol vlčí kožuch, ale to bude asi trošku vzácnejšie. Keď bude ráno, tak sa vám ozvem. Je tu ráno a teraz by som šiel naťažiť také stromy, aby sme mohli urobiť mapu a potom dať traderovi tú nohu a vylepšil by som si vačok. Dáme lepší vačok. Teraz idem skúsiť zabiť nejakých vlkov, možno aj z nich padne kožuch. Aha, tak ja mám také veľké šťastie dneska. Padol mi aj kožuch, som nečakal. Pír je dobrá zbraň, ale mohli sme ho síce nájsť aj tak, kde tu len tak položený v stajni. Onak bude dúfam revolver alebo dačo. No okrem vlka tu zatiaľ je pestka. Zoberiem takéto mäso, čo mi s neho padlo, aj železo sa zíde. Tu náboj do revolveru, dúfam, že teraz revolver padne. Padla nám sekera, takže dobre, že sme zobrali spír. Idem teraz naťažiť takéto drevo, aby sme mali dostatok dreva na tie farmy a potom sa vám ozvem. Je tu noc, naťažil som niekoľko dreva, ale z väčšina dreva som vylepšil kemp, teraz už idem hľadať ďalej semka, aby sme mohli potom robiť tie farmy. Najedol som sa, tu mám ešte pár stromov pri dome, takže ich môžem trošku rozbiť. A zistil som, že tieto noci teraz moc nechodí jeleň, tak to je dobré, lebo aspoň nás nemôže čapnúť. Nahážem tohto stroja, vylepším bench, postavím mapu, sandial sa tiež zíde, potom kompas je super vec a farmy môžeme? Áno, môžeme tu na farmy, tak môžem prvú farmu kúpiť. Môžeme mať 20 farm, to je veľmi dobré. Idem sa posnažiť teraz zachrániť Kida, len sa pozriem, ktorým smerom je. A keď zachránim Kida, tak pôjdem ťažiť drevo. Je tu nejaká žaba, tak ju idem pozrieť. To ma tu hituje? To je hnusná. A táto veľká, neviem ani koľko dáva damage, lebo to je asi také nové. Zomrela, ale to dáva mäso. Som nevedel, že z žabínho mäsa sa môžeme nájsť. To asi nie je najlepšie mäso, ale tak môžeme skúsiť. Tom ešte tuto môžem zabiť túto jednu. Máme dosť mäsa teraz. A idem to zaniesť všetko domov a potom pôjdem po toho Kida. Vlkov vidím, môžem ich ako zavolať. Tu je jeden, zase mi padla koža jeho, to neviem aká je šanca na to. Tu je ďalší, zoberám spír. Zase ďalšia, tak to je neviem či 100% šanca na to, alebo neviem. Ešte jedného vlka stihnem zabiť, skoro som ho nezabil, ale nevadí. Hlavne, že som prežil. Ty mám málo, ale to je v pohode. Zničím tu pár stromov, zatiaľ môžem tu nahádzať. Drevo, aha, ale tu je väčšina je mäso, to je škoda. Som jeden strom vyťažil to tam do ohňa, pôjdeme zachrániť ďalší deň toho Kida. Škoda, že tento strom by sa nedal vyťažiť, to by tak 200 dreva padlo. A je tu ráno, idem zachrániť toho Kida prvého, potom sa budem snažiť naťažiť čo najviac dreva, aby sme mohli urobiť farmu. Len chcem ísť po tohto prvého Kida. A to mám za chvíľočku. No super, to mi je na nič. Zoberiem ho do vreca. Idem poťažiť pár stromov, aby sme mohli postavať tú veľkú farmu. Chcel by som postavať farmu zo 6 plotov. Obrniť celú našu bejsku, aby bola dobre obrnená, aby sme sa nemuseli báť a mohli dobre farmarčiť. To bude môj cieľ. Ide to byť prvý útok, ale ja som celkom pripravený naň. Vôbec sa ich akože nebojím. Dám si ešte mäsko predtým. Idem ich počkať na ohníku, kde sú. Ja len čau. Prvý. Môžeme ich zabiť všetkých naraz. To bude najideálnejšie. Teraz môžeme dvoch naraz v pohode. Teraz ich môžeme pekne spáliť. A inak asi už žiadny nepríde. Takže to bolo úplne v pohode. Idem tu vyťažiť pár stromov, aby sme mali z čoho stavať. Je trošku dreva. Nahádžem tam pár dreva. Tu už som veľmi veľa dreva našiel, takže je to dobré a budem mať veľmi veľa dreva na to stavanie. 34 dreva. No si budem potom stavať takú stenu a také veci. Idem zatiaľ zase ťažiť a keď doťažím sa vám ozvem. Začalo nám pršať, takže je úplne paráda. Idem sa vrátiť domov a dodať čo do toho kempu. Ale aj kvietky by sa hodili dáke pozbierať. Idem skúsiť zohnať dáke tie drevá a možno aj to železo, aby sme vlastne tie dreva mohli usušiť. Lebo to by bol trošku fail, keby nám oheň zhorel. Tu nás býva väčšinou druhé, ale není tu, nevadí. Idem sa semka pozrieť. Väčšinou nám dá čo bude áno, pravda, že? Zoberiem tú truhlu, z tej truhly by mohlo padnúť ten revolver, lebo už mám aj dosť nábojov domov. A tak čo
čas povedť sa tiež hodí. Idem sa vrátiť domov pomaly. Zoberiem si sekeru, idem poťažiť ešte stromy. Prepáčať nám prestalo. Ako dobre. Tak ešte zničím tento strom a vrátim sa domov. Zoberiem tento sapling a idem domov. Teraz sa idem naozaj snažiť iba ťažiť to drevo. My sme získali konečne tie farmy. A na ďalší deň si pôjdem kúpiť k tej víli také tie saplingy na tie farmy. Nahádžem tu ešte trošku dreva. Máme že 57. To už je veľmi veľa. Budeme potrebovať steny, aby sme prežili vlastne. Posadím to semka. Teda posadím, no asi nebudem sadiť steny, ale tak asi chápete. Si ich dávam trošku zle, ale to nevadí moc. No, asi bude vadiť, ale zatiaľ nie. Môžeme posadiť prvú farmu. Dáme si ich pekne. Pomal. Teraz túto nozu si ťažiť nepôjdem, lebo sa neoplatí, keď je tam tá sova, lebo by sa to mohlo trošku pokaziť a už by som bol mŕtvy. Potom by sme nemohli postaviť našu farmu. By sme nechceli. A idem tu ešte nahádzať také tieto, či ďalšie steny, aby sme tu mohli poriadne obrniť našu bejsu. Tunak ešte dám dve a bude super. Idem takéto meso a tunak by mohli už narásť tie stromy, tak kde čo sú. Tunak sú. A keď narastú, ich sťažím. Dúfam, že to bude za chvíľku. Bola to naozaj chvíľa. Môžem ich vyťažiť, aj keď je už ráno. To nevadí. Ťažím ich. Pozbieram to drevo. Zasadím tieto saplingy. Vyšlo z toho 15 dreva, to je dosť. To tam všetko nahádzať. A teraz by som šiel ťažiť 10 drevo. Tunak do tohto bájom, lebo tunak som moc neuchodil, tak ich tu bude dosť. Tunak je taký vír, tam radšej nejdem. Neviem, čo robí tá žaba, ale to bude asi nie úplne najlepšie. Lebo tá podľa mňa bude môcť zabiť. Beriem tu také tie saplingy. Ešte tento strom by som sa ťažil a išiel by som. Možno toho domu by som šiel pozrieť tam, to čo by mohlo byť. A to je kanister. Zjem tu také meso a idem postavať ďalšiu stenu. Keby som kúpil dve a inak by som kupoval len tieto plot. Stavím tu jednu. Tu môžeme takto druhú. Alebo by sme si tu urobili takto farmu. Mohol by som, ale asi nie. Dám tu na takto stenu. Teraz už by sa v podstate nemuseli k nám dostať. Tu stiažím týchto pár stromov. Tu sú také v pohode. Ja zase sovu počujem. Neviem čo akože chce po mne. Zoberiem toto. Si tu za to drevo. A zasadím ďalšie farm ploty. Tenka. Mohli sme to v podstate aj vonka postaviť, ale to už je asi jedno. Idem za tou výlou. To môžem zobrať ešte strom cestou. Teraz idem za tou výlou. Začalo nám pršať, takže trošku na nič. Môžeme kúpiť jedny semiačka, môžeme kúpiť tieto berries. Idem sa vrátiť domov, také drevo tam nahážem do toho kotla. Ale tam by malo byť dosť, lebo poslednou dobou som tam dala aj dosť benzínov. No, je tam dosť podľa mňa, to môžeme spáliť, to sa mi nechce. Tu nám rastú tekvice samé od seba, co asi tiež dá, ale na to takto zasadím na nich. Udrel do nás blesk a trošku odhodilo. Máme to raz pekne, tu si postavíme pekne toto. Aby nám to tu pekne chránilo pred bleskami. A dokým ešte není tá noc, tak by som tu poťažil. Z šrobok by som urobil tento storage. Kúpim ešte pár týchto plotov, lebo som zistil, že tam rastú asi tekvice. A tá pridáva 4. Môžeme tu nasadiť ešte toto takto, tu sa mi to po pohode zmestí. Tu asi už nie, a inak tuto by sme si to mohli toto nasadiť. Máme takéto pole. Zistili sme, že aj v hre 99 dní v lese sa dá urobiť farma. A pre toto video to bude asi všetko. Tak zatiaľ čau.